V stredu odštartoval nový filmový klub v Poprade. V Tatranskej galérii tak k výstavám, koncertom a ďalším aktivitám pribudlo aj pravidelné kino. Návštevníci si môžu pozrieť zaujímavé filmy európskej produkcie, a to nielen v rámci festivalu Skandy, ktorý momentálne prebieha v 8 mestách na Slovensku, ale aj po jeho skončení. V rámci festivalu severských filmov si návštevníci Tatranskej galérie môžu pozrieť 4 filmy. Tento festival je zameraný na tvorbu filmov produkcie Švédska, Dánska, Norska. S premietaním sa začalo v stredu, pokračovalo vo štvrtok a jeho záver je na programe v nedeľu 18. januára. V nedeľu budeme premietať aj o 3. vynikajúci film pre deti a potom večer zakončíme celý tento festival, krátky filmový festival večer. Premietanie v Tatranskej galérii sa festivalom nekončí, práve naopak. Začíname existenciu filmového klubu európskeho filmu a budeme premietať dvakrát do mesiaca, alebo dalo by sa povedať každý druhý štvrtok vždy o 7 hodine večer. Do programu sa dostali zaujímavé filmy, napríklad minuloročná snímka švédskeho režiséra Roya Andersona s názvom Holub sedel na konári a premýšľal o živote. Vlani získala Zlatého leva na medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach. Sú to naozaj kvalitné filmy, ktoré získali množstvo ocenení. Celá produkcia, ktorá sa tu bude premietať s pravidelnosťou, sa bude venovať európskej kinematografii. Hneď v prvý deň prejavili diváci o kino veľký záujem, keďže kinoklub s kinom Tatran v Poprade zanikol, mnohým Popračanom chýba. Nie len filmový klub, ale aj kino, nejaké normálne nám chýba. Hej, radi sme chodili. Mne to škoda, je dobré, že sa robí dnes toto. Som za to celkom rád, určite navštívim nie ešte tento film, ale aj ďalšie. Už máme pripravené letáky na program budúcich 2 mesiacov. A na webovej stránke Tatranskej galérie sa dozviete aj bližšie informácie k jednotlivým filmom.